Táto misia je v podstate jednoduchá. Agent Valerian, budete v tom sám. Robím výhradne s parťákom. Ahoj. Sme tým. Poďme! Meškáte vyše 20 minút. Keď sa bavíte, tak letí čas. Vitajte na Alfe. V meste tisícich planét, kde sa všetky rasy navzájom delili o vedomosti a poznatky po stovky rokov. Je to raj. Úžasné. Po rokoch mieru a prosperity sa neznáma sila snaží zničiť všetko, čo sme dosiahli. Agenti Valerian a Lordlin, máte menej ako 10 hodín na vyhľadanie a zničenie hrozby. Pustme sa do práce. Celý vesmír. Vy dvaja musíte byť ochrancovia našej budúcnosti. Si istá, čo robíš? Valerian, ver mi. Koľko času zostáva? Náš osud je vo vašich rukách. To som ho naučila ja.